S príchodom jarných dní sa na cestách zvýšil dopravný ruch. Pribudli motocykle, osobné autá, motoristi majú radosť z rýchlej jazdy. Neuvedomujú si však, že cez zimné mesiace stratili značne na vodičskej zručnosti. To vedie dosť často k zbytočným dopravným nehodám. O tom, čo sa od vodičov v tomto roku očakáva, aby bolo menej dopravných nehôd a tragédií ako v lani, hovorí zástupca náčelníka odboru dopravnej služby hlavnej správy verejnej bezpečnosti Ministerstva vnútra a životného prostredia Slovenskej socialistickej republiky, kapitán inžinier Ján Borlok. Problematike dopravnej nehodovosti v jarných mesiacoch, kedy dochádza k značnému zintenzívňovaniu cestnej premávky, je zo strany dopravnej služby verejnej bezpečnosti venovaná náležitá pozornosť. Okrem dozorovania nad bezpečnosťou a plynulosťou cestnej premávky je to vykonávanie klasifikačno-technických prehliadok motorových a ich pripojných vozidiel v spolupráci s Československou ľudovou armádou, ale aj kontroly dopravného značenia na cestách Slovenskej socialistickej republike. Úspešné zvládnutie dopravno-bezpečnostnej situácie si vyžaduje prijímanie opatrení zo strany verejnej bezpečnosti. Aj v tomto roku voči vodičom priestupcom, najmä voči tým, ktorí sú potenciálnymi pachateľmi priestupkov alebo sa dopustia závažných dopravných priestupkov, budú zo strany príslušníkov verejnej bezpečnosti vyvodzované prísne represívne opatrenia. My však zo strany vodičov očakávame sústavné, uvedomelé dodržiavanie pravidiel cestnej premávky, čo je prvým a zásadným predpokladom k tomu, ako zabrániť tragédiám na našich cestách. Každé veľkomesto má svoje charakteristické dopravné špičky. Výnimkou nie je ani Bratislava. Ráno má maximálne prehustené komunikácie od 6:30 do 8 hodiny, popoludní od 14. do 17. Prispôsobuje sa tomu aj výkon služby príslušníkov dopravného inšpektorátu Mestskej správy verejnej bezpečnosti. Problémové križovatky, ako je námestie Slovenského národného povstania, Kyjevské námestie, Šafárikovo námestie, Mlynské nivy, Karadžičova, sú vtedy obsadzované regulovčíkmi. Naše zábery sú z Račianskeho mýta. Na tejto najfrekventovanejšej križovatke by každý deň dochádzalo k mnohým dopravným kolíziám a zbytočným tragédiám, keby jej muži s bielými brigadírkami nevenovali zvýšenú pozornosť. Lebo nie všetci vodiči sa s náročnými podmienkami veľkomestskej dopravnej špičky dokážu rýchle vyrovnať. Sledujeme jedného z najlepších regulovčíkov v Bratislave, práporčíka Slavomíra Majtasa. Prácu regulovčíka robím už 14 rokov. Napriek tomu, že dopravu riadi svetelná signalizácia, práca regulovčíka nie je o nič jednoduchšia. Keď treba riadiť zložité križovatky, je to psychicky a fyzicky náročné. A niekedy je to i s ohrozením zdravia, preto by mali byť vodiči ohľaduplnejší a disciplinovanejší.